On v nedeľu bude strašne plakať. On bude strašne plakať v nedeľu. Normálne sa zlakol. Odišiel a išiel háčať. More, to čo on robí? Ja nemám slovo normálne. On sa normálne zlakol a išiel háčať. On tam leží. Zničili, zrujnovali. My sme ho že zničili, zrujnovali. Ty kokos. Nemám slov. Nemám normálne, že slov, more. Ty kokos. On sa normálne rozplakal. No ty kokos. My sme ho proste zničili. My sme ho normálne, že zničili. A išiel plakať do kúta. Pekne išiel, pápa. Telku rozbil ju. Ale nasral sa kvôli tej telke. Prišiel o telku, more. Ľudia ho nechali prehrať proste, prišiel o telku. Podľa mňa toho úplne zrujnovalo. Si predstavte, že takto prehráte, more. Prišiel o telku. Si bol istý, že zoberie vysávač a prišiel o telku, more. Speak Deutsch. No, nein Deutsch. Deutsch, I am from Deutschland. Lieber sich einzugen. Po slovensky. Where are you from? Zo Slovenska. How are you? How old are you? To nehovorím. How old are you? To nehovorím na streamu. More, povedz mi, koľko máš rokov. Ja sa reálne pýtam, mňa to zaujíma. Mňa to zaujíma. Keby si moja potenciálna nová frajerka, nová žena, mňa zaujíma, koľko máš rokov, more. Nemôžem to povedať na streame, ale nemám ešte 18. Máš 15. Koľko máš rokov? Počúvaj ma. Nechce sa tu ku mne nasťahovať. Idem. Tu budeme spolu bývať. Budeme. Dobre, keď sa ťa takto opýtam, som tvoj typ? Áno. Koľko mi dávaš od 1 do 10? 1000. Nie, naozaj. Od 1 do 10. 10. 10 z 10. Ja ti dávam 11. Ďakujem. Ty si taká nezbedná divoká, máš taká divoká tvár. Ty si teba vidíš, že ty si taká dráčica, taká drava si. Je v tebe cítiť tú dravosť. Ty taká drava, je to tak? Áno. Ja sa ťa opýtam rovno na rovinu. Ja sa takto opýtam. Aký máš body count? 0. 0. Naozaj? Naozaj. Ukáž zuby. Ukáž. Ja ti neverím. Ukáž zuby. Neukážem. Lebo klameš. Ten, kto neklame, ukáže zuby. Ja viem, kto to je. Ale. Čo na to hovoríš? Čo na to hovoríš? Silný. Kľudne si chyť, ak chceš. Dojdi si chyť. Idem, utekam. Takto si môžeš chytiť, pozor. Chcela by si byť moja frajerka? Áno. Naozaj? Ale ja ti neverím. Znie sa, že proste ty takto stojíš, jak mátoha, ale sa usmívaš. Ty reálne sa so mnou bavíš, však ja sa s tebou bavím, však ty nemáš emócie. No, ukážem ti tuto ešte, čo mám. Tu mám, pozri sa. Tu mám odpad, tu mám smetisko. Áno. A tu mám nástenku. Čo na to hovoríš? Pozri. Pekná, ja už som ju videla. Tu mám ďalšieho takého pekného. Pekné. Páči sa mi to.
A ukáž mi tie zuby, ukáž mi tie zuby. Na čo? More, vycer tie zuby. Človek, ktorý neklame, ukáže zuby. Ukáž. Kto je môj ujo? Počuj, netvár sa teraz, že ma nepočuješ. Ukáž zuby. Ja ťa počujem, odpovedám ľuďom. Ukáž zuby, ti vravím. Nie, Prečo? Jeden dôvod. lebo ne, Čo hráš dôležitú? lebo som. Nie si dôležitá vôbec. Ukáž zuby. Tak jeden ukáž. More, čo tie, čo máš protézu, alebo čo? Nemám. Takto máš tú peru a nemám. Však normálne takto ukáž zuby, more. Takto ukáž zuby. Čo je na tom hamba, kokos? Ukázať zuby. Tak hore, dole, dobrá, dola. A čo ti je? Haló, že ja som tu. Áno, ja viem. Ukáž zuby iba. Haló. Nekry. Čo je s tebou? Čo si taká nudná? Tak lebo som, no. A tebe sa ani obočie nehýbe. Čo je s tebou? Hýbe. Ale ukážte zuby. Počúvaj ma, ukážte zuby. Ukážte zuby. Neukážem. Ja sa k nej normálne správam. Ja sa k nej normálne správam. Stala sa mi triezva. Niečo na nej bolo divné. Ja keby bola nejaká divná bola. Neviem, neprišla mi taká, že nechcela mi ukázať zuby a This is your daughter? Yes. Yes. Oh my God, you have beautiful and you are too beautiful. You are very beautiful. Thank you so much. Thank you. How old are you? 25. Oh, that's good. I am 20. It's very good. Do you like me?